Dobrý deň, moje meno je Andrej Lisický a dnes si predstavíme novinku na slovenskom alebo teda aj celosvetovom trhu. Jedná sa o telefón od firmy LG a je to telefón Google Nexus 5. A môžeme začať vlastne krabičkou samotnou. Vidíme, že sa dodáva v takejto modrej krabičke. Rozdiel medzi čiernou a bielou farbou, ktorý sa tento telefón dodáva, je v tom, že vyobrazenie na krabičke vlastne zodpovedá tej farbe, ktorá sa nachádza v balení. Takže môžeme vidieť, že máme čierne balenie, ale na tej krabičke už naozaj potom nič nie je zaujímavé. Je tam viac menej len to zariadenie vyobrazené, ale nedozvieme sa ani teda, že čo sa v tom zariadení nachádza. Akorát sú to nejaké informácie o podporovaných sieťach, ktorých je tam teda požehnanie, ale môžeme začať tým, že si pozrieme, čo sa nám nachádza v krabičke. Čiže keď dáme vrchný kryt preč, tak vlastne dostaneme hneď túto bielu krabičku, v ktorej sa nám nachádza zariadenie. To si dáme ale ešte na bok na chvíľočku a pozrieme sa, čo sa nám nachádza v balení. Čiže je to spinka, ktorá slúži teda na vyberanie SIM karty. A ďalej sa nám nachádza príručka. Toto je oficiálna vlastne česká, alebo teda československá distribúcia, takže vlastne návod máme bez problémov teda aj v slovenčine, aj v češtine, plus teda záručný list. Ďalej sa nám v balení nachádza nabíjačka a vlastne micro USB kábel. Vlastne to klasický micro USB. Nabíjačka tá má vlastne kapacitu 1200 mAh, čo by myslím, že malo postačovať na to zariadenie. Môžeme si ďalej pustiť zariadenie. Ja som zariadenie vlastne vyresetoval, aby sme si mohli pozrieť, ako trebárs funguje a tá konfigurácia toho zariadenia, čiže zariadenie, keď sa nám hneď aj pustí, tak máme možnosť teda vybrať si v jazyk, ktorom chceme operovať. Takže nastavíme si, nájdeme si aj tú slovenčinu. A hneď vlastne po spustení sa teda snaží pripojiť, takže si sa tam hesielko. Dobre. A vlastne nasleduje vlastne vytvorenie Google účtu. My si ho teraz ešte nebudeme dávať, lebo chcem vám ukázať aj nejaké inšie veci. Takže momentálne si dáme nie a teraz nie. Potom už sa len súhlasí teda s polohou a tu si môžete zadať názov telefónu. Dáme viac menej hocičo. A to je konkrétne všetko. Tu je hneď niekoľko noviniek oproti predchádzajúcim Nexusom a vlastne je to nová plocha. Čiže môžeme si pozrieť. Vlastne hneď sme tu privítaní a máme teda nejaké základné informácie, čo a ako môžeme používať. A vlastne ten systém nás tu učí s tým systémom pracovať. Plus ešte je tu jedna novinka oproti predchádzajúcim verziám, kde vlastne Google sa rozhodol spojiť aplikáciu pre SMS-ky a vlastne pre svoju komunikáciu vlastne do jednej, a to teda do toho Hangoutu, ktorý hneď vlastne aj prvú vec, čo nám tu oznamuje, že teda SMS-ky budeme príjmať cez tú istú plochu. Rozdiel oproti predchádzajúcim verziám je, že v základe máme jednu jedinú plochu, ktorú si možno všimnúť, že aj keď sa snažím rolovať do strany, tak nič tu nemáme. A viac menej, keď chceme pridať nejakú ďalšiu aplikáciu, tak, alebo teda nejaký widget, keď dlho podržíme na prste, tak máme možnosť si teda vybrať povedzme mini aplikácie a vlastne už potom jednoducho môžem zobrať trebárs ten kalendár a len tak si vlastne prejsť na tú druhú plochu a tým pádom sa nám automaticky pridá ten widget na tú ďalšiu plochu, ktorú sme si tým pádom vytvorili veľmi jednoducho. Ďalšia vec, Google má vlastne novinku, ako je Google Assistant, ktorý si ukážeme potom, keď bude mať v telefóne konto, ale chcel som vám ukázať ešte jednu vec. Trošku si ešte pridáme jas. Dáme si ho na maximum. Okrem iného sa v systéme zmenil ešte aj podľa mňa už teda aplikácia, ktorá si to zaslúžila už myslím, že dlhšiu dobu.
alebo pre mňa a pre veľa ľudí to určite bola nepoužiteľná aplikácia, keďže nevyužívala vyhľadávanie T9 kontaktov, a to je teda aplikácia na vytačanie hovorov. Momentálne tu nemám žiadne kontakty, ale výhoda je, že konečne môžete vyhľadávať kontakty a tým, že len teda píšete a ukazujú sa vám kontakty. Neviem, prečo Google trvalo takým dlhým čas vlastne toto aktualizovať, ale v zásade konečne, že to tam aspoň pridali. A tu hneď môžeme vlastne vidieť aj ďalšiu novinku, ktorú Google ponúka, a to je vlastne identifikácia volajúceho Google, ktorá vlastne funguje tým spôsobom, že užívateľia, ktorí majú Google Plus zaregistrovaný alebo Google účet celkovo, tak pokiaľ voláte niekomu, kto nemá vaše telefónne číslo uložené v zariadení, ale máte povolenú túto službu, tak tomu volanému sa vlastne zobrazí vaše telefónne číslo, pod akým, alebo teda vaše meno, pod akým teda figurujete na Google, čo z jednej strany môže byť super, keď niekomu voláte, tak nemá vaše číslo, tak hneď vidíte meno, že s kým máte teda dočinenia, čo vlastne veľa ľudí môže hneď namietať, že strácajú tam to inkognito, keď niekomu voláte, alebo teda, že vlastne vaše informácie sú takto vlastne verejne prístupné. V zásade súhlasili ste s tým v Google podmienkach, takže je to na vás, môžete si túto službu bez problémov zakázať, čiže nemusí sa toto zobrazovať. Minimálne 2-krát už som to využil, volali mi ľudia, ktorých som nemal uložených, a hneď mi vlastne kontakt aj bol ukázaný. Čiže z mojej strany to kvitujem, a v systéme, alebo teda v telefóne sa nachádza vlastne najnovšia verzia systému v tejto vlajkovej lodi, čiže je to Android KitKat, kde si môžeme všimnúť, že vlastne tá lišta sa oproti predchádzajúcej verzii moc nezmenila. Jedna z vecí, ktoré sú tu prítomné oproti predchádzajúcim, je tu vlastne hneď táto ikonka poloha. Máte tu vlastne aj prehľad o tom, ktoré aplikácie využívajú túto polohu, je to napríklad ako Facebook alebo ostatné aplikácie, a viac menej je tam hneď aj možnosť, alebo vidíte, že akým spôsobom tá aplikácia vybíja ten telefón, takže už potom môžete nejakým spôsobom zakročiť proti tým aplikáciám, ktoré vám tam vybíjajú ten telefón napríklad. Kvitujem túto vec, lebo doteraz nejaké to nastavenie toho, čo vlastne Google sleduje, alebo celkovo nastavenia tej GPS-ky a lokalizácii bolo podľa mňa dosť neprehľadné. Teraz máte tu hneď možnosť si zvoliť z viacerých možností, ako je vysoká presnosť, šetrenie batérie a iba pre zariadenie. Čiže môžete tu rozhodovať, čo sa využíva všetko na vašu lokalizáciu. Pokiaľ máte vysokú presnosť, tak sa využívajú všetky dostupné možnosti, ako je GPS-ka, Wi-Fi a mobilné siete. Pokiaľ nepotrebujete tieto služby mať stále zapnuté na maximum, tak viac menej môžete si prepnúť do šetrenia batérie a bude sa lokalizovať iba pomocou vašej Wi-Fi alebo mobilných sietí, čiže GPS-ka zostane vypnutá. Beriem to ako pokrok zo strany šetrenia teda batérie, čiže toto sa mi páči a to kvitujem Google, že niečo takéto pridal. Čo sa týka fotoaparátu, tam myslím, že nenastali žiadne moc veľké výrazné zmeny oproti predchádzajúcim verziám. Tam sme hneď vlastne vyzvaní na to, že či chceme ukladať pozíciu, ale v zásade to fotenie funguje podobným spôsobom ako na predchádzajúcich verziách, čiže máte tu možnosť nejakého toho nastavenia. Jedna z vecí, ktorá tu pribudla oproti predchádzajúcim verziám, je vlastne fotenie do HDR plus režimu, ktorý by mal byť teda o mnoho kvalitnejší ako klasický HDR, čiže je to vlastne zariadenie vyfotí sériu snímkov, ktoré potom skombinuje následne, ten snímok by mal byť o mnoho lepšie farebne vyvážený. To je vlastne vec, ktorú skôr využijete pri fotení krajiny a povedzme západov slnka, alebo teda pokiaľ je nejaké oproti svetlo, oproti vám, tak dá sa s tým nafotiť krajšie fotky. Inak je tu naozaj viac menej ten základ. Také menšie mínus oproti trebárs konkurencii, ktoré je vlastne toto zariadenie má pomerne dostatočný veľký výpočetný výkon, ale teda maximum kvality napríklad nahrávania videa je tu nastavený len teda Full HD
myslím, že mohli tú kvalitu kľudne povoliť aj vyššiu, viac menej môže tu nahrávať iba teda Full HD. Napríklad Galaxy Note 3, ktorý má vlastne rovnaký procesor, vie bez problémov zvláda aj 4K video. Mohol to tam Google dať, vlastne nerozhodli sa to tam nedať. Uvidíme, či vlastne na XDA Developers nejakým spôsobom toto sprístupnia. Myslím, že asi v budúcnosti sa môžeme tešiť na niečo podobné, lebo viac menej je to len plýtvanie tým výkonom toho zariadenia, ktoré môže dosahovať. Vlastne ten foťák 8 megapixelový, myslím, že bez problémov toto môže na to postačovať. Keďže majú optickú stabilizáciu, tak myslím, že tie snímky, ktoré sa s týmto budú dať fotiť, budú oproti predchádzajúcemu modelu, ako bol Galaxy, teda LG Nexus 4, budú o mnoho na vyššej úrovni, ako bolo na teda predchádzajúcom zariadení. Osobne som mal celku problémy s tým foťakom, ktorý nebol teda bohvia kvalitné fotky robil. Ako si môžeme všimnúť, ešte ďalšia vec oproti teda predchádzajúcej verzii je už samotný launcher, ktorý je tu použitý, celku dosť sú zväčšené ikonky oproti teda predchádzajúcej verzii. Osobne sa mi to páči. Je tam, keby sme si to nejak percentuálne vyjadrili, tak pokiaľ predchádzajúci stav bol 100%, tak zväčšili to asi o nejakých 15%, čiže máte 115% veľkosť tých predchádzajúcich ikon. Myslím, že je to veľmi pekne prehľadne spravené, takže toto tiež kvitujem. V základe telefón, keď pustíte, ako vidíte, sú tu len dve plochy, čiže do toho zariadenia, a ak chcete hocičo iné, musíte si to doinštalovať. Nexus zariadenia nikdy neboli vlastne pre širokú verejnosť, aj keď tie zariadenia sú veľmi kvalitne spracované. Ako vždy majú nejaké smuchy, ale väčšinou sú to kvalitné zariadenia, ktoré jednoducho nie sú úplne pre každého, čo sa týka tej softwarovej stránky. A nakoľko veľa vecí, na ktoré sme zvyknutí u iných výrobcov, ako bola vlastne donedávna vrchná lišta, ktorá sa v systéme nenachádzala, až vlastne teraz keď Google pridal tú lištu, aj keď by stále bolo dobre ju vylepšiť nejakým spôsobom, vlastne oproti iným verziám, alebo iným telefónom, ktoré sú na trhu, je tá lišta lepšie spravená, ale Nexus zariadenia vždy boli vlastne čistou ukážkou toho systému, ktorý Android je. Ten systém sám o sebe je naozaj rýchly, výhoda toho KitKatu je, že na slabších zariadeniach bude bez problémov fungovať a hlavne je optimalizovaný na chod na zariadeniach, kde nie je dostatok pamäte, ako je napríklad v tomto zariadení, čiže bez problémov by mal fungovať aj na Galaxy Nexuse, ale do ktorého sa zasa nedostane, čiže také divné, ale také je to, Google má 18-mesačný aktualizačný cyklus a jednoducho Google Nexus už do ňoho nespadá, aj keď je to hlúposť, lebo to zariadenie má výkonu stále dosť na rozdávanie a s týmto systémom práve mohol excelovať. Čiže v základe vidíte, že sú tu nejaké základné Google služby, čiže hocičo, čo vlastne by ste chceli navyše, musíte si nainštalovať alebo nájsť ako viac menej riešenia od Samsungu alebo LG, po prípade HTC ponúkajú už také hotové riešenia pre ľudí, ktorí si jednoducho nechcú s týmto robiť starosti. A niekedy sú to naozaj dobré riešenia, ako vlastne posledná verzia HTC Sense, myslím, že bola veľmi dobre spravená, aj navrhnutá, aj vizuálne funkčná. A osobne som určite fanúšikom a pre niekoho, kto trebárs používal HTC One a prešiel by na čistý operačný systém, asi by zaplakal, lebo veľa vecí mu tu bude chýbať, čo je taká samozrejmosť alebo také uľahčenie toho systému. Všetky tie funkcie sa určite dajú nejakým spôsobom nahradiť alebo doinštalovať, ale v zásade môžete si potom vybrať, ale nie je to úplne pre každého jednoducho. Čiže s tým sa treba asi najprv uzrozumieť, že či vlastne vám bude stačiť niečo také a doinštalovávať si všetky tie aplikácie už podľa vašej ľubosti. Môžeme si pozrieť ešte v nastavení, čo sa tam pomenilo. V zásade je to skoro to isté, ako bolo to donedávna, čiže niektoré položky sa nám trošku presunuli, ale pribudla nám tu trebárs táto platba mobilom. Momentálne je to u nás
nepoužiteľná služba, keďže viac menej neviem o žiadnej banke, ktorá by u nás toto podporovala. Aspoň teda nie týmto konkrétnym zariadením, ale viem, že nie nejaké testovanie prebieha, ale ešte ďalších pár rokov si určite túto funkciu nevyužijeme. Ďalšia vec je, máme tu možnosť vlastne tej polohy, ktorú sme videli, kde už vlastne aj teraz vidíme, že sme si otvorili fotoaparát, kde sme si dovolili, aby ukladal do fotiek lokalizáciu, tak už vidíme, že bol detekovaný ako zžrút batérie. Ďalej už je to vlastne len klasika, čiže ten systém, keď si môžeme pozrieť, tak je tu posledná verzia, ktorá je dostupná 4.4.4. A to je v zásade všetko. Čiže ďalšie nejaké funkcie alebo ostatné veci si musíte už potom viac menej doriešiť sám. Ak by ste viac menej neboli spokojní aj s týmto launcherom, jeho vlastne pokiaľ by sme mali teraz zaregistrovaný Google účet, tak by sa nám ponúkal Google Assistant, ktorý si ukážeme za chvíľočku. A viac menej taká nevýhoda, pokiaľ ste zvyknutí, že máte centralizovanú plochu a máte ju v strede a teda posúvate sa naľavo napravo. Tu na už je to viac menej nemožné, lebo naľavo keď sa už posuniete, tak sa vám hneď otvorí Google Now. A tým pádom môžete už vlastne vždy len rotovať do pravej strany. Pre niekoho plus, pre niekoho mínus, to už, či je to pre vás, tak to už si vy musíte rozhodnúť. Ďalšie také z vizuálnej strany celku pekné prevedenie, keď si všimnete, tá vrchná spodná lišta sú vizuálne také priesvitné. Táto funkcia nebude dostupná úplne na všetkých službách, teda na všetkých zariadeniach kvôli výkonu. Čiže napríklad viem, že na Galaxy Nexus 10 tam tú funkciu vypli kvôli zníženému výkonu, takže je to síce pekný prvok, ale pokiaľ ho už chcete teraz využívať, stačí si viac menej stiahnuť povedzme Nova Launcher, ktorý už túto funkciu podporuje, ale musíte mať verziu systému vyššiu, tuším ako 4.2 alebo 4.1, aby ste vedeli túto možnosť využívať. Čiže ak niekto není fanúšikom povedzme vrchnej Google lišty, ktorá sa nedá žiadnym spôsobom ani presunúť nič, tak vlastne odporúčam si nainštalovať Nova Launcher, ktorý má vlastne presne rovnaké funkcie, dokonca aj pridali niektoré tie vizuálne prvky už do toho systému, takže už čoskoro bude aktualizované. Medzi nevýhody operačného systému KitKat v momentálnej dobe asi hovorí to, že ten systém je pomerne nový. A už aj ja som sa osobne stretol s tým, že napríklad mi padli aplikácie ako mapy, čo sú už priamo určené pre to zariadenie, ale dneska mi napríklad dvakrát padli, keď som sa chcel navigovať k cieľu. Čiže tá optimalizácia ešte bude prebiehať, nie všetky aplikácie musia byť úplne 100% kompatibilné, čiže možno je lepšie vyladená 4.2.2 alebo 4.3 ako úplne najnovší systém, ale zase máte úplne tú poslednú novinku, ktorá je, čiže má to aj svoje minusy, plusy, ako ono, ten software sa doladí určite časom, ale už som si osobne aj stretol sa s malými zásekmi, čiže je vidno, že ešte ten systém potrebuje trošku vyladiť, ale v zásade ho určite hodnotím kladne. Môžeme si ešte prezrieť zariadenie, keďže to sme trošku opomenuli. Tak samotné zariadenie môžeme si pozrieť, obsahuje hneď vpredu, vlastne je to jeden čierny kvádrik, ktorý hneď keď vybaríte, ničím vás moc nezaujíme, ono naozaj tam skôr ide o ten systém a to spracovanie je síce na vysokej úrovni, ale vlastne nie je tam nejaký vizuálny prvok, ktorý by vás hneď upútal. Je to proste čierny kvádrik. Na prednej strane máme taký netypický gulatý vlastne reproduktor. Biela verzia má ten reproduktor vlastne bielej farby, takže ten vás zaujme hneď. A na prednej strane teda ešte kamera. Na spodnej strane už vlastne to potom nie je nič, nakoľko tlačítka sa nachádzajú priamo na displeji. Na spodnej strane sa nám nachádzajú reproduktor, jeden, teda konkrétne, aj keď to môže myliť, že sa tam nachádzajú dva, je to iba jeden reproduktor a myslím, že tento je reproduktor, tu je mikrofón schovaný. A veľa ľudí si myslí, že sú to stereo reproduktory, osobne som si to tiež myslel, lebo podobný vlastne ten zariadenie vychádza z LG G2 a tam je to presne rovnako riešené, čiže naozaj sa tam nachádza iba jeden reproduktor, jeden mikrofón. Ďalej je to micro USB,
Na pravej strane sa nám nachádza šuflíček na SIM kartu a tlačítka. Tlačítka by mali byť vytvorené, pokiaľ viem, alebo teda materiál, na ktorý bol použitý, by mal byť porcelán. A tie tlačítka sú naozaj aj na dotyk pomerne kvalitné, tvrdé. Aj ten stisk toho tlačítka je veľmi zreteľný. Dokonca by som ešte povedal, že tie tlačítka sú také dosť ostré, takže treba si dať aj pozor, aby ste sa nepoškrábali. A celkovo z prednej strany sklo a končí takou ostrejšou hranou, čo vlastne na Galaxius, teda na Nexus 4 bolo podľa mňa lepšie riešenie, lebo tamto sklo bolo tak zagulatené, čiže keď bol človek zvyknutý vlastne swipovať z ľavej, z pravej strany a vždy tu taký jemný zádrel teraz bude, čiže je to vlastne aj kvôli tomu chráneniu toho skla, aby sa nepoškrábalo, keď ho položíte opačne, ale zasa v tom dôsledku vždy na tú hranu naskočíte. Aj keď vám ten telefón padne, tak podľa tých drop testov, ktoré už som videl, pokiaľ to sklo praskne, tak to praskne úplne celé, takže v zásade žiadnym spôsobom to síce nechráni proti pádu, ale zasa proti poškrabaniu. Ale zase myslím, že Gorilla Glass 3, ktorá tu bola použitá, je veľmi kvalitná, to sklo chráni bez problémov, čiže osobne ani otlačky prstov tam nezostávajú s nejakým veľkým spôsobom, takže zatiaľ to sklo sa mi naozaj páči. Na zadnej strane sa nachádza 8 megapixelová kamera. Tá kamera vlastne obsahuje optický stabilizátor, čiže tie fotky, ktoré s nej aj pri nižšom svetle dostanete, budú na vyššej úrovni, ako bolo teda na predchádzajúcej verzii, už len kvôli tomu, že teda môžete používať vyššie časy, uzavierky a jednoducho tá fotka bude trošku stabilnejšia. Jasne, že nedokáže to eliminovať úplne ten pohyb, ale vždy to bude na lepšej úrovni ako doteraz. Ďalej je to prisvetľovacia dioda, veľký nápis Nexus, v spodnej časti už máme len teda logo LG. Na vrchnej strane je to druhý mikrofón na redukciu šumu a tu sa nám nachádza jack na slúchatka a ďalej je tu ovládanie hlasitosti. To je, čo sa týka hardwareových prvkov, asi všetko. A to zariadenie je veľmi kvalitne vyrobené, aj keď to človek chytí do ruky oproti trebárs G2, z ktorého to zariadenie vychádza, je to 101, lebo toto zariadenie, keď chytíte, tak je to naozaj kvalitne spravený kus, by som povedal, že železa, ale kus materiálu, jednoducho fakt všetko lícuje krásne, nič nevrže, celkovo to pôsobí pomerne drahým dojmom. Vzhľadom na to, za akou cenou sa vlastne Google dostavil vlastne na americký trh, tak to zariadenie je naozaj kvalitne spracované a tie čreva, ktoré sú v ňom použité, ako je napríklad Snapdragon 800, 2 GB pamäte a vlastne ďalšie funkcie, vlastne máte tam, čo sa týka hardveru, momentálnu špičku za celku smiešný peniaz, lebo v Amerike sa predáva toto zariadenie za $399 v 32 GB verzii. Na našom trhu kúpite 16 GB verziu za 450 €, čo je celku výsmech, lebo tam tu v prepočte, keby ste si to prepočítali, tak to vyjde nejakých 250 €. Nakoľko tá slabšia verzia stojí teda 359. Čiže u nás viac menej, keby som si mal vyberať znova medzi, povedzme, LG G2 a Nexusom, tak možno by som išiel nakoniec predsa len do tej G2, nakoľko má výhody ako infraport, má väčšiu batériu, čo je tu na použitá batéria je 2300 mAh, čo nie je síce žiadna oslnivá kapacita, ale môžem potvrdiť, že na bezproblémový jednodňový cyklus vám to bude stačiť určite, nakoľko používam ho už pomerne dlhú dobu a nemal som problémy prežiť s tým deň, dokonca by sa dalo povedať, že 1,5 dňa. Určite vec, ktorú môžem odporučiť pre ľudí, ktorí radi experimentujú, už vyšlo niekoľko upravených kernelov, ktoré sa dajú flashnúť do toho zariadenia a ktoré celku dosť výrazným spôsobom aj predĺžujú standby mód, čo môžem potvrdiť, že pokiaľ som takúto úpravu spravil, tak v tom standby móde sa to viac menej skoro vôbec nevybíjalo ten telefón, takže takisto funkcia alebo vec, ktorú ľudia začali ako prvú riešiť, bol fotoaparát, ktorý síce má kvalitné snímky, ale kompresia na tom bola nastavená pomerne dosť vysoko. Tým pádom tie fotky neboli až také kvalitné, ako by mohlo byť, takže zase sa dostavili páni z Visa Developers a
a túto vec vlastne vyladili, zvyšili aj kvalitu nahrávania zvuku. A vraví sa, že by mal Google toto v ďalšej aktualizácii vylepšiť, čiže ale ak niekto nechce čakať, môže kľudne sa dostaviť na XDA Developers, kde si toto môže ľahko stiahnuť a flashnúť už dnes, čiže nemusíte čakať na nich. Celkovo, keby som mal zariadenie nejakým spôsobom hodnotiť, určite vo mne zanechalo pozitívne prvky, ako hlavne to spracovanie toho zariadenia, ktoré je teda na vysokej úrovni, že keď to vlastne človek chytí to zariadenie do ruky, tak jednoducho hneď sa mu zapáči aj tá kvalita toho spracovania, kde sú vlastne dva rozdiely, lebo biela farba je síce tiež uvádzané, že sa nachádza na nej v zadnej časti soft touch spracovanie, čo je teda vlastne také pogumovanie, ale osobne som držal aj bielu ruku, teda bielu farbu v ruke a môžem potvrdiť, že nie je to až také vlastne príjemné na dotyk ako táto čierna farba. Takisto bočná hrana bieleho zariadenia je lesklá a nie je tiež pogumovaná ako je tu napríklad. Čiže osobne som sa rozhodoval najprv medzi bielou a čiernou, som rád, že som si vybral čiernu, lebo na dotyk, pokiaľ niekto nepoužíva obaly, tak je táto lepšia. Pokiaľ niekto používa obaly, tak je to úplne šumafúk, lebo sú asi rovnako spracované. Ako ste si mohli všimnúť, medzičasom som si už zariadenie nakonfiguroval, alebo viac menej som obnovil z recovery svoj čistý software, ktorý používam. A v zásade to, čo tu vidíte momentálne, nie je launcher od Google, ale teda je to nová launcher, práve o ktorom som hovoril. Oni majú fakt zhodné prvky už teraz, takže zmene rozpoznať to nie je až tak jednoduché, pokiaľ neviete, čo hľadať. A ďalšia vec, ale ktorá sa tu zmenila, ktorú som ešte zabudol, je vlastne voľba domovskej stránky. Čiže ako si môžete všimnúť, už vlastne nemusíte na toto naháňať v aplikáciách a vlastne hľadať tú aplikáciu a tam potom určiť podľa toho, že ktorú chcete mať primárnu, ale viac menej môžete si to už zvoliť presne tu, čiže už potom veľmi jednoducho si len vôjdem na tú úvodnú, alebo teda na tú googlackú úvodnú plochu. Tu si môžeme pozrieť aj ten Google Assistant, čo tu je. V zásade na Slovensku je viac menej nepoužiteľný, nakoľko aj taká základná vec, ako je ukazovanie počasia v našej verzii nefunguje, pričom keď prepnutie zariadenie do češtiny alebo angličtiny, tak funguje bez problémov. A pokiaľ z vás zaujíma, ako Google Assistant funguje, určite odporúčam si pozrieť video na Mobilmanii, link bude pod videom, kde je naozaj vyčerpávajúce 20-minútové video, kde sú všetky príkazy predvedené síce v angličtine, ale momentálne Google Now je na Slovensku pre nás nepoužiteľný. Čo sa týka tej batérie, tak môžeme sa pozrieť napríklad na ako mne sa osobne vybíja. A tu ten skok, čo tu vidíte, to je len kvôli tomu, že som zariadenie vyresetoval kvôli recenzii, aby ste videli to úvodné nastavenie, čiže tam ten pokles. Obrazovka, moja asi bežná denná činnosť je okolo tých 2 hodín a klasika nejaká hodina telefonátov, čiže pokiaľ by som vám vlastne neresetoval to zariadenie do základného stavu, tak by som ho ešte večer bez problémov napojil a ďalej už bola aj používaná navigácia treba cez ten deň. Celkovo tá batéria je postačujúca, nie je to síce nič nadpriemerné, pokiaľ chcete nadpriemerný výdrž batérie, tak si skôr kúpte napríklad Nexusa, teda G2. Myslím, že tá má batériu o mnoho lepšie na tom, čiže je to už potom na vás. Môžeme si ešte pozrieť, čo je teda v zariadení osadené. Ako vidíme, teda je to procesor Qualcomm Snapdragon 800, taktovaný na frekvenciu 2,27 GHz. A ďalej je to grafická karta Adreno 330. Technológia, ktorou to bolo vyrobené, je teda 28 mikronov. A ďalej je tam systém 4,4.
ako môžete vidieť, ja mám upravený kernel a rozlišenie displeja, tu si môžete všimnúť, že nie je to síce plnohodnotné Full HD, ale to je iba kvôli tomu, že vlastne sa nezaratáva tá spodná lišta, ktorá nám vlastne zobrazuje ovládacie prvky, čiže rozlišenie displeja je naozaj Full HD, ale teda fyzicky, čo sa používa, je teda tých 1080x1776. Pamäť je tam teda 2 GB a vlastne dostupná momentálne ešte nejakých 41%, takže je to požehnanie a priestoru, ktorý máme voľný, už po nejakom inštalácii tých programov je 12,55 GB. Ako vidno, tak ešte je tu aj root access, čiže vidno, že mám zariadenie rootnuté. Batéria už vlastne dochádza, je šťava, ale tak po celom dni už by som sa nečudoval. Celkovo aj kvalitu displeja môžem hodnotiť medzi tie lepšie, aj keď som mal tú možnosť porovnať si napríklad displej, ktorý je tu osadený s G2, ktorý je teda jeho väčší brat, z ktorého vlastne LG vlastne vychádzalo, čo sa týkalo dizajnu niektorých prvkov, alebo teda zhodného hardwareového vnútra. Ten displej tu je 5-palcový, na tej G2 je 5,2, ale mal som možnosť porovnať si treba zobrazenie bielej farby a osobne mi asi lepšie lahodil oku, alebo aj celkovo tá farebnosť mi lahodil na G2. Ten displej tu nie je zlý, ako tá jemnosť je vynikajúca, čiže voči tomu výhrady nemám, ale osobne mi treba zvadí červená farba, ktorá je tu taká, neviem ako povedať, taká divnejšia, čiže ten displej nie je úplne ideálne vyladený, ako by mohol byť. V zásade tie fotky nevyzerajú zle na tom displeji, aj tie pozadia, ktoré tam sú pekné, ale nie je to asi tá špička, čo sa dá momentálne použiť, ale to je zasa každého osobná vec, čo sa nemu páči. Ako celkovo ten displej je, čo sa týka jemnosti, vynikajúci, asi momentálne lepší displej, alebo je to jeden z tých najlepších displejov, ktorý sa určite do zariadení dá namontovať. Celkovo som spokojný s tým zariadením, keďže ho používam už vlastne od jeho uvedenia, keďže sa tu začal predávať vlastne pár dní po tom, čo ho vlastne v Amerike predstavili. Mám tu možnosť vyše týždňa niečo ho používať. Celkovo je to zariadenie naozaj solidné, výkonu má na rozdávanie. Treba si uvedomiť, že tam je ten čistý systém, čiže ľudia, ktorí viac menej sú zvyknutí, povedzme, na nejaký určitý ten software od úpravy, treba ako je Samsung TouchWiz alebo HTC Sense, a vlastne sú zvyknutí, že väčšinu vecí za nich doinštaluje a vlastne priamo tá firma, ktorá ten telefón robí. Tu si treba uvedomiť, že je to zariadenie čisté. Z jednej strany je to výhoda, alebo že nie je zabalastené žiadnym zbytočným softverom, čiže môžete si tam doinštalovať, čo chcete, ale nie úplne pre všetkých užívateľov to bude super, lebo sú tu také základné veci, čo tu chýbajú, ktoré v iných zariadeniach môžu byť. Ako, nie je to nič zlé, ako to zariadenie sa tak krásne používať aj bez toho, ale napríklad ten infraport tu tiež mohol byť, ale to už sú také tie detaily, ktoré proste Nexus nemá. Ako celkovo je to určite kvalitné zariadenie, čiže môžem ho odporúčiť, bol som s ním spokojný, používal som ho, aj ho používať budem ešte nejakú dobu, čiže zariadenie je vlastne zhodné, veľké, ako je treba z G2 alebo SKS 4. Pokiaľ uvažujete nad kúpou tohto zariadenia, asi by som možno počkal, kým sa tu bude viac predávať, aj tak dostupnosť teraz nebude úplne ideálna, lebo viac menej je skoro všade vypredaný. A pokiaľ môžem odporúčiť, kúpte si ho kľudne v zahraničí, ak tam teda máte nejakú rodinu alebo niekoho, vyjde vás to lacnejšie. Celkovo určite Google ďakujem za to zariadenie, že ho začali robiť. Viac menej to je dobré z toho dôvodu, že nútia ostatných výrobcov vlastne zdvíhať kvalitu zariadení, ktoré sú na trhu, a vlastne znižovať cenu. Takže odo mňa je to na dnes všetko. Ak máte nejaké otázky, kľudne mi píšte pod video. Nejaké linky uverením aj vlastne pod videom, takže ak si chcete pozrieť
ten Google Assistant alebo ešte nejaké ďalšie linky. Bude to pod videom, ak máte nejaké otázky, kľudne mi píšte. Ak sa vám video páčilo, tak mi môžete dať like. A ďakujem vám veľmi pekne, majte sa, dovidenia.